Tak vás vítam pri ďalšej časti toho nášho Mánesa. A keď sa pozrieme, pozeral som trošku to zapojenie najmä v tom obvode toho vertikálu a prišiel som na zaujímavú vec. Že nám tu trošku niečo chýba normálne. Táto vetva odáčka, rezistor 5 kg, OK, navezujúci kondenzátor, OK, 20 kΩ rezistor, OK, 10, 1, 2 W. Potom ide na 100 kΩ rezistor a potom je tu tma a už vchádza priamo na 330 pikofarad a ide na vynutie TR2. To ja neviem, podľa tých manuálov je uvedený ako rázový transformátor alebo také niečo v tom zmysle. Lenže nám tu chýba C103, C104, R108. Keď sa na to pozrieme bližšie, tak tu máme našu 20 kg vec. Tu máme náš 100 kg rezistor. A tu nám je prepoj na tých 330 piko a priamo na transformátor. Ale ja tu vidím, tuto je voľný kontakt na lište, ktorý je trošku potiahnutý starým cínom. Čiže tuto niekde by mal byť umiestnený jak ten rezistor, ktorý nám chýba, a voči zemi kondenzátory o veľkosti 1 nano. Keď tak uvažujem, v prvom rade si ho musíme dostať vôbec do nejakého stavu. My nevieme, čo sa tu udialo v tej histórii toho príjimača, a potom tie závady vy možno riešite najprv problémy toho človeka, ktorý to mal posledný v rukách. A jedno je fakt, aby sme to mohli začať trošku nejak seriózne sa mu povenovať, tak najprv musíme tieto veci, tieto drobnosti vychytať. Ideme ja to nahradiť a ozvem sa, že čo ďalej, no? Takže aký máme stav? No, čím ďalej, tým lepší. Po náhodení normálne to nabehlo. Normálne ešte sa mi zdalo, že tá synchronizácia v tom vertikálu sa upravila. Potom, čo sme doložili tie jednotlivé veci, ktoré chýbali v tom obvode. Ale keď tu zrazu som len počul vysoké napätie a jednoducho videl som ľahký svit spoza krytu, ktorý som už dal na tie moje vysokonapäťové elektronky, lebo to už bola uzavretá vec, nie? Keď uzavrieme, tak sa budeme vracať k tomu. A momentálne, keď tak pozerám, nebeží nám záporné napätie. Inak hlavičky odchody z elektronok sú izolačne vypodložené, aby sme nerobili pokusy, lebo prídeme o ne. No, bystio, prečo nám to nejde? Ale zase je pravda. Videl som záblesk stade, ale záblesk ako svetla. Veľké svetlo. Veľké svetlo to nie je o pálení. A naozaj, ja nevidím na obrazovke, že by nám bežalo žávenie. Chcina. Teba si tu ponecháme. A my si zmeráme tu žávenie, nie? Ktorý máme prvý úzol. Prvý úzol je asi najlepší začať od rezistora. Ale asi na strede. Takže výstup z rezistora. 235. To by šlo. Takto sa môžeme dohodnúť. Určite. A skočíme ďalej aspoň do prostred toho reťazca. Dáme E6, 4, 5. Pozriem, kde to vychádza. E6, to je druhá v poradí. Prvá, druhá. Štvorka, peťka, hej. No vlastne pekne vidno, lebo to sú presne tie rozvody, ktoré my sme riešili. No. Ale ja tu už nemám napätie. Fú.
Takže E6 nie. Tak poďme zase trošku bližší do stredu stredu. A stred stredu sa nachádza E8 4, 5. E8, to je od začiatku 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, E8, 4, 5, 1, 2, 3, 4. To sú presne naše modré. No, ukáž sa. No, tak tu nemáme nič. Tu nemáme tiež nič. No, takže ešte môžeme ísť ďalej. Čo tu máme? E11. Ideme postupne, už nám ostali len 4 body. E11 to máme, 4 je s 5 spojená a vybraté žávenie je z 9. A E11 je... No to je táto tu. A odkiaľ ťa odrátam, odtiaľ to. 1, 2, 3, 4, 4 s 5, no tu máme šťavu. A z 9 to je presne toto. No a tu nemáme. Tuto máme nášho kamaráta. E11 je náš problematický bod. Čo to je E11? Čo tým autor chce povedať? Akože? ECC82 inak. ECC82. Fú, ideme vyťahnuť von, skontrolujeme elektronku a uvidíme. Budeme si ju musieť ďalej nájsť niekde v tých mojich zásobách. ECC82, ty vole, tu už len sa ulapiť, joj. Toto tu je ono, hej, toto je ono. A pritom nepôsobí nejakým drastickým dojmom, že by končila. ECC82. Ale to je... ECC82. A teraz, ako sa to meria? 1, 2, 3, 4. To si vezmeme. Toto si pretneme. A tu máme 4, 5 sú spolu. To je jedna časť žávenia. Takto. A 9. Tu ako sa tvári, že nič. Krcia, čo je? Keď sa človek na ňu pozrie, aj vyzerá v špičkovom stave. Bože, toto je katastrofa. Katastrofa. No, kde máme nejakú ECCčku? ECC, to by som ale mal mať v dispozícii. Ideme ja premetať elektronky, nájdeme si ECCčku. Už nám začínajú naskakovať tie kritické zásoby. Tuto ešte mám jednu, takúto ECCčku. A skúsime si ju zmerať. Podľa toho, ak je to dané. Čiže 1, 2, 3, 4, 5 a 9. Sa trošku oddialím, aby som nerozmlieval. No, máme 3,3 ohmu, to je OK. Fú, tak ho idem dať naspäť, idem ho tam dať a ideme to odskúšať, aspoň ten záporné napätie. Nech nám to nabehne, nech vieme, na čom sme. Poď si dá sa aj dostať. No, čo môj? Áno, ECCčka je na mieste. ECC je na mieste. Napichneme si tieto naše vecičky. Zem, jednosmerné napätie. Obnažiť trošku ten flukák. Ideme to vyskúšať, že ak sa nám to bude chovať. Aké tam máme to záporné napätie? No, toto je dobré, ale to je málo. To je ešte málo. A toto už je lepšie. Pú, to nám vyskočilo až na 29. Predtým sme mali 28 minus asi a to už bola špička. Dobre. Ideme asi nahodiť tie moje. A už počujeme trafák. Bzučí si, bzučí. Dobre.
Nahodíme venkové elektronky a už by to zase malo byť v poriadku. Krci, prečo odišla? Vyskúšame, či nám beží to venko bezchybne. Bo teraz budem mať problém s rozkladom, nie? S vertikálom. Potom, že by vyhodenie tých kondenzátorov v tom vertikále malo nejaký hlbší zmysel. Trafo, počujem. Elektronky sa nepália. Ako máme jas? Jas je naplno. No chvíľku ten nábeh tam je. Kto vie, či vôbec to bude nejako výrazne vidieť teraz. Cez deň. No poď. A už je tam. Dobre. Dobre, túto časť by sme mali, lebo to je darmo, keď vám proste svieti slnko, tá obrazovka nie je fungláč. Žije to normálne. A odišla nám tá ECCčka. No dobre, ale aspoň vieme, kde bol prúser v určitom stupni. Horšie je, že nám nejak nereaguje na prepínanie tunera. Čiže tá cesta je ešte stále zarúbaná. Tá cesta je ešte stále zarúbaná. Rozmery by boli v tajku, no. To by nebol problém. To beží dobre. Dobre, ako dobre. Ja zreagujem. Nič, idem hľadať v tej ceste tú zradu našu. Dobre, takže sme si upravili trošku vertikál. Trošku do pôvodného stavu. To môžem hľadať po celom televízore. To, pokiaľ také zmeny tu nastali, tak tu sa dialo tých vecí ďaleko viac. Pátrame ďalej v tej signálovej ceste a keď to nešlo na prvý raz, tak to pôjde na druhý raz. Otvoril som aj tak ten kanálový volič. Nech mám trošku predstavu o tom, čo je dnuka a mám lepší prístup k tým jazyčkom na vyčistenie. A možno nejaké maličké naprúženie. Nech ten kontakt je bezchybný. Ale zároveň sa otvorila možnosť premerať si aj elektronky a ďalšie veci, rezistory a drobnosti, ktoré v tom kanálovom voliču sú. Tak skúsime, potlačíme najprv všetky lokálne chyby a potom pôjdeme na tvrdo. No? Normálne musím povedať, že vizuálne už nevidím problém. Rozobrali sme ten náš kanálový volič, inak tam je taká západka, to tí, čo to budete rozoberať, sa prebavíte. To by som vás pripravil o veľkú zábavu. A tí, čo to už rozoberali, tak veľmi dobre vedia, o čom hovorím. Veľká sranda inak. A ja neviem, čiže odtiaľto, keď sme išli, toto sme si skontrolovali vlastne celú tú časť napätia podľa sieti, aj záporné napätia tam sú prítomné. Čo tu máme? Máme tu EF-ky, máme tu jediný polovodičový prvok v celom príjimaču, dioda. A to by malo byť, tu je to akože samostatne riešené. To by malo byť toto, pokiaľ sa nemýlim. Táto časť. To som ešte nemal dole, to je fakt. Dobre. Takže jeden z takých posledných výstrelov, ktoré tu mám. Ja to skúsim ešte tuto a ja neviem, už vizuálne doplnil som, čo chýbalo. Otvoril som, čo nešlo otvoriť. Podarilo sa mi to aj zavrieť, takže sa tu ráta ako úspešná vec. A vidím niečo, čo možno tiež nie je úplne také ideálne. Pú, ty brďo. Na tohto nešťastníka by sme celkom boli takto trošku akože zabudli, no a on sa už chudáčisko otvára na čisto, no. To by mohol byť náš problém, toto.
Určite to môže byť náš problém. Ja to idem asi vymeniť a urobíme nejaký test, čo ďalej. Aj toto je jeden určite z krízových momentov kritických tohto oživovania všímača. Prosím, šátele. Kondenzátor prehodený. Je to lepšie, je to horšie, je to také isté. Zistíme hneď. Ale naozaj, no, tak toto už je taký špeciálny vzor. To je ten štýl voľný, doslovne. Dobre tam bol zašitý inak. Normálne vytekalo z neho už. Skúsime to takto. Nevidím ten rozdiel v tom prepínaní. Niečo máličko. Neviem, či pustiť do neho dačo, alebo ideme asi ďalej po tej ceste signálu. Ešte niečo veľké musím prehliadať, ale fest. Ja osobne neviem, ja už strácam nádej veškerú, lebo ja tu už nevidím vadnú vec v tejto zóne. Nahodil som ten náš generátor toho nášho signálu nejakého a ideme ho vyskúšať pripojiť. Možno sa bude chovať úplne inak, keď bude pod signálom. Možno to, čo vidíme, je v poriadku, že je to OK, že to tak má byť. Tak nemusíme všetky projekty hádam dokončiť. No, niektoré si môžeme odložiť do budúcna. Ó, parádne. Ale myslím si, že ten nábeh je už v pohode. A ja tam dačo vidím, keď ho zapnem. Taký ľahký, no. Tak ale z tohto veľa nevymyslíme. Kde to vlastne máme? VHF-ko. Nejaký kanál. Ó, to je dobré. Ja počujem, ako prevádzujem. Že by sme si... Ktorá to bola? Táto to asi bola, ja neviem. A, fajn. Jednu synchronizáciu by sme mali, riadkovú. A to je sila, to je asi tento. Ja myslím, že sme dobré. Ja myslím, že sme dobré. Joj. Ale už takéto srandičky, už nie, ja chcem aj normálny televízor, že sranda veľká. A toto bola veľká sranda celý čas. Tu sme išli z prúseru do prúseru. A toto s týmto sa dá dačo robiť ešte, že by... No, to nám veľmi nepomôže a toto nám pomôže. Maličko je hore potiahnutý, čo? Joj, to ty si deformovanej zóne úplne ako o ničom. Tie rozmery sú také o ničom, môj názor. Toto si vieme zasynchronizovať týmto. Ešte, že by sme ho trošku... Už sa z toho stáva nejaký kruh, ale zase mi to odchádza smerom hore. Toto nie, ale toto áno. Prehnutý. Tak to je to... O ničom. Tak to je to máličko, dobre. Synchronizácia ako beží. Akokoľvek. Riadková.
na mraky. Ja nemyslím, že je to zlé. Ja nemyslím, že ten čas bol stratený. My máme šancu. Ale ešte je fakt, ešte musíme potiahnuť pár dielov. Tomu musíme udať nejakú geometriu a zdá sa mi už teraz voľným okom a pocitom z tých jednotlivých ovládacích prvkov, že nie sme tak úplne v tej tolerancii, čo by sme mali byť. Ten obraz je celý máličko vyťahnutý hore. Ono by si ho už pri tejto geometrii pýtalo dať dole, ako keby. Fajn. Tak ja neviem, dneska to bude len také kratučké, ale... Za čo sme dosiahli? Dosiahli, máme tam obraz. Hurá. Nebolo to všetko zbytočné, čo sme robili. Nebolo. Tak sa asi uvidíme ešte pri pár dieloch, lebo aj tú skriňu je treba dať do nejakého stavu a zhodou okolností teraz som trošku doma, tak asi bude mať čas na toto. Tak možno čo deň to aspoň video, aby nám to utekalo a aby sme videli online, čo sa deje. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Ja sa vôbec divím, že to niekto pozerá, ale o to mám väčšiu radosť, že niekto to aj pozerá. A hádam, som vás úplne až tak nesklamal zatiaľ. Ešte stále je možnosť. Ešte sme nešáhli na osciloskop za celú tú éru. A výsledky máme. Ja som len rád, ako nie je problém vyťahnuť osciloskop. Ale... fakt, chcem to vidieť, ako tí ľudia to riešili, keď nemali tie možnosti, ako museli byť viacej predvídaví a viacej vynaliezaví. Tak už hádam aj dosť na dneska. Ja už osobne mám to tiež dosť. Čiže je najvyšší čas ukončiť toto videjko. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa.